Master a vítajte pri... Takže vás zdravím, moje meno je Hromaster a vítajte pri novom videu, pri prvej epizóde z Garden Warfare. Myslím, že to bolo veľmi očakávané, konečne sa dočkali. Je to tu, Garden Warfare, konečne dvojka, akože som k tomu dopracoval, mám to zase stopky. Áno, vidíte ma, normálne, Sebastian už tu nie je, rest in peace. A ja idem si sám zahrať, nikto tu nie je, konečne som sám, môžem sa normálne zahrať, vidno ma krásne, už sa to nestane. Mám to ako youtuber, že si buď tu na mobil zapnem svetlo a dám si to na seba, budete vidieť krásne, ale teraz mám vidno krásne, som to skúšal, vidno mi svetlo, svieti mi to krásne, vtedy svietilo, neviem prečo to nešlo, osviecovalo dole. Takže neviem čo teraz, musíme čakať, také to je, nedám vám si ten strik, také to je, alebo to minút, ktoré dlho trvá. A ešte som vám chcel povedať že toto video bude také prvé vysvetľovanie až potom budem hrať dokolo, hej. Takže prvé budem vysvetľovať všetko, o čom tu je a tak. Takže tak. Kampaňu som celú prešiel na Garden Warfare, trošku mi to trvalo asi týždeň, ale to už je dávno. A... to už je trošku vyskočil. A možno už nám to nabehne ľudia. A už nám to nabehlo, sme v hre. Sme tu. Takže toto je pek normálny. Takže takto ja vyzerám, ja som poskinovaný. Oh my god. Takže takto vyzerám, dám si menšiu grafiku, že vám to nesekalo. No ale myslím, že najviac, ak sa dá všetko. Toto nech to... Skúsime dať takto. Nie. Dotrite sa všetko dobre, skúsime? Čakajte. Yes! Yes! No, máme to. Apply. Yes. Ty kokos, koľko sa na to pýtate už cibúr? No, dá sa. Ja neviem, jak vám to ide. Ale mne to zasekáva. Čo mi nebude dobré, musím dať strih, hneď to opravím. Tak, mám to opravené a môžem sa vrhnúť do hry. Keď to vyzerá tak hrozne, no aj tak to seká. No ja za to nemôžem, nie? Prečo to tak robí? Dobre. Neviem, čo to tak robí, mne je to jedno. Ale to seká! Aj to. Tak, keď to nebude sekať, to sorry. No to ani celý. Wow, chápem. No, takže o tom je táto hra, že proste hráte strieľačky, máte to super 1, 2, 3, tam dole vpravo to máte, takže myslím, že to má naopak. Vy to vidíte, tu máte 7 skiny za hviezdy, ktoré vidíte misie, ktoré sú tu. Tutok. Tu sú nejaké misie, za to dostate odmeny, môžete si tu povyberať, dosť za zombíkov, multiplayer. Ideme ďalej, tu sú tie, môžete si vybrať tie minihry, ktoré chcete hrať. Ja to nepoužívam, myslím, že to je také na prd. Tu si môžete vyhrávať skiny, to je zadarmo, ako v CSku. A tu, keď hráte tie multiplayerové kobry, no tak môžete sa tu hore vpravo, mám tu money, zombie tam napísané. Tieto si viete odomky na nejaké stikry, tu dostanete napríklad všetky zombícké. No v tom dostanete, tu dole píše, čo to znamená, dáte to 5 itemov, dáte to super rare alebo rare charakter, celý stojí to dosť, alebo môžete to na nejaké ochranky, máte time limited, nejaké skiny si vyhrať, ktoré si rovno vyhráte, lebo stoja. Ja tu mám tiež pokúpované také, ktoré som si zarobil, pečlivo. No a ideme ďalej, takže toto tu máme. Tam sú tie misie, ale ja už mám všetky hráte, takže vám to nebudem ukazovať, ja trošku to trvá od smeru. Tu mám, vidíte, on vyzerá ináč úplne, len ja som si ho poskinoval, môžete skinovať tie inšie super sily. Vidíte, pozerajte, keď na ňo kliknem, tam okolo customization, gestures, si vidíte, ak vyrobiť gesta, čo bude robiť.
a keď robím toto nie. A máme tu charakter upgrady, zatiaľ žiadne nemám. Vidíte tu, môjte skin, mali som prvé ten som vyhral teraz tento, na to skin taký. No a všetky sú tu toľko skiny, pokiaľ vám dojde ten level 10, tak si môžete ho upgradenúť do skin. No a vidíte specialist, potom je advanced myslím a hore vľavo tam vidíte, aký som mal 30. Lebo on som aj Hero Master, takže tak. No a ja idem hrať do toho, lebo toho si chcem skilliť. Hráme 5 minútiek, tak asi. No, takže tu na ňom mám trojku, keď použijem som rýchly, viem vysoko skákať. Prepočítam to sekanie, fakt z ľavým strieľam. Dole, pravo, no tu vy to máte, myslím. Píkam ondručkou nabíjate, dvojkou sa tak zahrajete do zemi. To ja ukážem vám za toho. Keď sa tribujete do toho a dole vám píšete dvojkou, to môžete vypnúť. A keď hrajete zombíkov proti počítačom, takže AI, napríklad povedané, takže potom, tak krútite to, nepomôžete, pôjdu a vybuchnú. Keď hráte multiplayer, to je jasné, že nie. BOOM! A to dosť veľmi vinie, akože tým hráčom. No a ja si nechám toho, potrebujem level, tie upgrady dostávate money. Zatiaľ si upgradujete na ten level 10, takže to vyšetľujem preto, lebo možno Marek si to aj kúpi, ale je to zdarma na 10 hodín. No tu mám tie skiny vyhraté, ktoré som vyhral. A niektoré som, tento som, tento skin som si kúpila 150 000, som dovoľne šetril a bol on limited, takže som chcel. Tak ako som veľa, teraz si šetril za ňo a chcel na ňo nejaký skin, dúfam, že vyhrám. Takže tak asi. No a tu som si odomkol toto, lebo to bolo také zahrabané. Toto tu. A ste si mohli, a keď ste mohli vyhrať z toho skiny, toho nejakého, to si viete vybrať, to keď ste vyhrali nejaké. No a tu je ten bot, akože on, vidíte, tuto je, za 3 hviezdy, a tie 3 hviezdy tam máte za tie odmeny. Aj tu si to môžem hrať. A tu je join a zombie, takže I'm too for zombies. No a hrajte zombíkov. To som si tiež kúpil za 110 000, ale bol tiež, a tu je join na zodník teraz. No a u neho fungujú super, že je to tak drbne, to je dosilné, pom dvojka, takže sa bude krútiť. Tu máte normálne ďalšie zombíkov, to isté. Tu máte to, úplne všetko je to isté, toto je na kobru. Akože my budeme hrať prvé za rastliny, pom zo zombíkov na striedačku. Trojka je taký kop. Tu sú skiny a tu viete hop in a vás to odrúti tak preč. A myslím, že to je všetko, keď držíte space, tak viete, že som bol level 7 a mám advent, to je hneď po speciáli, myslím. Takže, myslím, že to len tak úvod a máte tam, no, ešte vám poukazujem skiny, ešte aké mám, keď tam, že ste videli. Tak, potom si rýchlo prebehneme, tu mám taký, mám ho preskinovaný, tu mám dvoch, vidíte, Elite ho mám dokonca, takže tu mám takého, ten sa mi páči, za ňa som ešte nehral, za kapitána veľmi nehral, vyzerá mega pekne. Tu mám takého, super komandou, ale tu mám už dosť upgradeného, takže tak. Tu mám nejaký time limited, ale ten je dobrý, to si nechám, tých si neupgradujem, za toho hrám, to je healer. A tu vám vidíte tie super sily, tu myslím teraz, mám tiež poskenované, všetky mám poskenované. A ten dole strieľa, má jaký futbalista, takže myslím, že to vám poviem na krásnych 8 minútach. A ja to idem presunúť ďalšie video, lebo je možno 10 minút, takže poviem to prestrihnúť. Idem sa vypojiť za rastliny. Za rastliny, no ešte raz, takže som späť za rastliny, neviem, či to preseklo. A, no a tu je toto, že by ste hrali kolo, viete si vybrať za rastliny bez rozbyrbu očividne. Dáte Ečko, dáte custom search, môžete hrať s kamarátmi, tu sa dajú vedieť invite, aha tu tak, dáte SSC a dáte invite friends. Keď máte nejakých? Na tom, neviem, origine, no tak ja dám custom search, ja chcem tam dole, tam vám príde, že vidíte 1x25 money do difficulty, si vyberám normal, hard, crazy, ale 2x money dostávam. Ja väčšinou hrám na harde, ale musí tam byť plný tým a mapu si vyberám, vám nájde ten server, ktorý niekto vytvoril, alebo nevytvoril, bohužiaľ. A keď niekto nevytvoril, tak sa vám vytvorí vlastne a môžete aj hrať sami, takže asi taký. Tak dobre to moje zaujímavé. Takže ja by som chcel túto. Táto vyzerá pekne, dlho som za ním nehral. A dáme normál. Niekto možno nájde finding the match. To nenájde. Tak dáme iné. Dáme custom. Aqua, musí byť. Poď. No tak ja sa k vám vrátim až dokým nenájdem nejaký match. Takže našla best match.
taký akože found bez meč to píše. Normálne sa ňu pripojíme, dal som hociakú mapu nech nabehne, ale je to hard a očividne to je táto, čo to je pre mňa najhoršie, čo existuje v tejto hre, myslím. Toto vôbec nehrám hrať a tu som dostala na Vianoce. No, môžem vám ukázať DVDčko Garden Warface. Tak to vám môžem ukázať. Je to od 7 rokov táto hra, takže akurát moja sestra ju môže, aj keď by mala viac, tak si ju dostane. Asi tak. Tak to vyzerá DVDčko. Trošku to necháme. A tak to vyzerá dozadu. Ja si zatiaľ vyberám skine. Takže tento a dobre, ukázal som vám. A očividne už sa hraje kolo 6. Čo sa nečujem. A tu máte také tu gebizinky a do nich si viete dávať svojich tých, ktoré ste vyhrali. Ja vám ukážem, kde ich môžete vyhrať. No keď si pamätáte, ak som tam vám ukazoval, že tam je to tá, čo ľudia, očividne tu hrajú už na 4. Tak ja si položím sem túto, že by nás zraňovala. A dole vám písal, vidíte, že som postavila a to písal Growth Plant. Nie, možno ukážem na druhú stranu. A keďže tu to urobilo tak premakanie trošku, že to, keď skočím, tak idem vyššie, aj keby som nemal, takže tak. No a my idem proti AI. Zatiaľ to je easy, a keďže sa to AI, rútime bombu, nech idú za ne chlapci. A je tu očividne au. No, vy ho tu padáte. Dobre, zrúbneme trojku. Niektorý z nás zomrel, to je zle. Ale my ideme zničiť toto, kde sa spawnujú tie svine. Ale to seká, jak ty kokos, akože to nie je dobré vôbec. To jak mám takto hrať? No to kvôli tomu natáčaniu. Neviem, prečo tak je. Teraz o to ľudia nemôžem, neviem, prečo to tak je. A tak keď tu máte use revive, keď vyhráte. A no, fakt revivuje, ale keď hráte zase, tak rýchlejšie revivujete. No a je takto down z našich zase, takže super, fakt. Ja sa idem okamžite skryť, lebo prehrám. Tak toto sa nedá hrať. Ale chceli ešte Garden Warfare, tak máte ho tu. Ja na to nemôžem, že to tak seká. Kúpte mi, lebo mi navrhnúte OBS Studio, no nie OBS Studio, ale čo iné, lebo OBS Studio, keď natáčam, mi seká. Ale mne to neseká, ani hra, keď natáčam, ale seká to proste, ani vám, jak si to video skúknem. Takže neviem. Alebo mi zakúpte len normálny X-Bandiky a možno to nebude sekať potom. Ja neviem. Ste to takto tu máte, Dory. A to je moje... Ako to povie... Je to zo srdca vyjadrenie moje, proste mne to jedno, mne to uprdeli, že sa vám to nepáči. Kúpte mi a budete vidieť krásne. Neviem za koľko, si pozrite. No a teraz máme challenge si aj retrieve chickeny. Ideme, zoberieme si troječku. Máme, prikapneme Ečkom, ideme rýchlo späť, Lantern Item. Ideme ľudia, skočíme. Super. Ideme, skočíme, rientorujeme item, no. A teraz ideme po ďalšiu chicken. Chicken, on ju bere. Ja idem po tú ďalšiu chicken. Ale očividne sa hraje, máme 34 sekúnd, ale keď takto prinesie, tak máme extra time. Takže sa nám pridá čas, že si prebijem. Poďme, hop. A preto sekala CS-ko aj, jak mi Hadesak písal. Hashtag bylo, že toto. No, koľko natáčam? Dobre. No takže mi to seká, tak to mne to vôbec neseká, len kvôli zase Bandikem. Takže všetky náročné grafické hry budú sekať, takže... Chcete to tu? Máte to mať? Takže keby som chcel menšiu, to nepomôže sa opäť sa zahrať. No pekný skin, taký som chcel. A faili sme, lebo všetci naši snubáci. Ja za to nemôžem tak graficky práve. Máte to aspoň najlepšie graficky. Jak sa dá, som nastavil, veď ste videli v nastaveniach, tak aspoň to máte v najlepšej kvalite. Neviem prečo to tak seká, ja vám neviem povedať. A pokiaľ na tomto videu bude 11 lajkov, no tak urobím house tour. Dobre? Dáme tomu. Dobre, okej. No a je tu trošku víc, takže položíme sem bombičku, nech si chlapci idú na ňu. Ja utečem ďalej, nezaniž ju berie, on si ich tam berá. Krásne to minlo. No a tu je ten debil, Mark 1, ten mini. Nerozbehni sa po mne. Ty, no.
No, zase mi urval. Skoč! Ty vole, ja zomrem. Ja mám málo životov. Dobre. Je tu nejaká oživovačka, plantka. Nič sa tu nepoložil. A hore vidíte wave 8 a tam píše, že koľko zombie sa ešte ostáva. Dobre, tu máš bombu, zožer si ju, chlapče. No, BUM! BUM! A očividne ešte jeden. No, dvaja. Ale jeden taký hlavný, tohoto že musíte zabilovať si myslím. To bol ten koniec. Mne sa tá hra páči, akože keď Marek tak kecajú kúbe, lebo je to dobré, hej. A toto natáčam video len kvôli tomu, lebo kvôli Marekovi vôbec sa tu nechcel teraz hrať. Určite CS-ko asi, a natáčam potom to video asi CS-ko. Asi lebo je to ťažké nahrať na YouTube vôbec, keď toto video uvidíte, tak super, lebo to sa vedlo nahrávať, keďže to je tak graficky a bude to dohromady dosť spracené, no. No a ja to dám za chvíľu strich. Máte sa berte si ktorý si sa hľadal, lebo som nejdeme aj vytrvať. Tak, ale on mi urval a vyšiel som von. Ja sa dám rýchlosť, keby ma netrafil. No lenže on ma musí trafiť aj tak a vyletím. Ja vyletím z mapy. Ja som skoro vyletel mapy, tu už je koniec mapy. By som zomrel. Neboli by ma healnúť. Ty kokos. Ty svinia, ty. Však ona musí proste trafiť, to je kill aura normálne, že, ale však to potom. Nie! Ty socka, ty socka. Čo ti dáva rýchlosť. A hej, idú tam roboty, fakt super, rest in peace. No, rozhývaj. A tých maličkých gebudinárov ti vám ukážem, jak toto. No, jak skončím to polo. A vtedy už skončí video, takže to mám strich. A som mal natočené video, možno 5 minút. Tak, a ideme na to. Natáčam, už som späť, dal som na nové video a očividne budú spolu nás, ale živo ma chlapec. Takže mu za to ďakujem, díky. A boba, tukať, berte si ju. No, je to stále na hardách, vidíte hore Garden Defend, ale to znamená málo, ale vyhráme. A keď do ňu stráte, tak vám píše pokoľko hapka iminácia! No. Ja to netrafím, no. Proste no. Dobre, vyhrali sme. Dobre sa odhrábam zbytočné. Poďme sem, položíme healerku. No healne, poď, dávam maximum. Počkáme, keď pôjde creeper. Nie, ale toto je po každom kole niektorých, neviem koľko ich je, nepamätám, 10 nie ich kolo. A v piatom je, myslím, neviem koľko, a keď je taký jackpot asi, ktorý sa teraz stane, tak sú veľmi silní tí bossovia. A veľmi, až je to na hard, fakt super, fakt. Vidíte krásnu animáciu, ktorá sa taká trošku možno. Bum, že oni budú traja, veď why the fuck no, sú hnusné svine. Som proti všetkým bossom hral, už to hrám rok. Takže viem, poznám všetkých. Tam mi toľko skinov, celkom dobrý. No. Tak rýchlo sa pohybuje, ešte vás vie zmraziť. Ešte sa nejak nastal. No horí aj. Dúfam, že poď po ňom ty aj, lenže on je boss, že si len permítenia. Tak nič, dobre. Toto video, ako hovorím, zase nebude veľmi strihané. Nebude vôbec. A už je to kolo 10, to by som veľmi skoro skončil. No, došika to, takže ja aspoň nemusím toľko videí do toho dávať. Takže toto kolo skončilo, to je posledné, tak vám ešte ukážem a poviem ešte niečo v mojej garden, keď začnem nahrať, že ste vlastne krátke, nebude boli spokojní všetci. A viete, to hra Coop 4, ja nahrávam hore v YouTube, si teraz naopak akože. A tam píše koľko sú, a koľko kilo majú, a ten, ktorý má zlaté, tých zombíkov tak má najviac a dostane trošku najviac money. Na konci vidíte, a na konci kola escapujete, koľko veľa vyhráte, lebo toto to nevyzerá tak. A očividne asi zomriem a nebudú vás oživiť za 1 sekundu. Pipam. Tak a už možno skrytovať, žije pár minút, aj poďme dvaja, žije len dvaja. A
jeden je taký reálny skin a silnejší neočividne. A jeden je kukulica, taký skin nemám. A ináč strieľa, keď máte taký, jak mám skin, tak jeden strieľa napríklad také kryštále, taký zelený mám, a jeden je taký zimný a strieľa také zimné šípky. To som najviac skinov, myslím. Že v tejto hre mohu začať hrať, ale potrebujem si kúpiť platinu Bandika alebo iné OBS, lebo keby mi píšel Marek, tento prosím nastavil, posledný to aspoň sem, Marek. Dobre? Ja napíšem ti do komentáru, píšem taký popis, že v tomto čase presne, nech si to pozrieš, lebo to je pre ťa info, toto čo teraz hovorím. Takže tak, že mi prosím niekto poď mi nastaviť to konto OBS, hej. Dobre, keď prídeme na to, že ďakujem krásne. A prosím, keď to napríklad do komentárov, alebo keď si s tým tak rozhodla, ja poviem, dobre, nastavím ti to. Alebo či Steve Jever, ďakujem, že to bol skôr, že som mohla niečo udiať, ďakujem. A pretože nehovorím vám fanúšikom, ale k nemu, v podstate to málo ľudia pozerajú, len 15 zoberajte, to je fakt veľa, 20 to už. Počkám, 15 zoberajte, za 20 som si bol ten, to ja som si prehrala, to ľudia rýchlo ísť. To je koniec, keď on sa neuží, už sme prehrali. On sa neuží. Koniec. Nemá self revive. Môžete len keď máte self revive napríklad 11, môžete len 3 krát koniec. A môžete použiť revive raz, čo neviem, či niekedy nepoužijem. Tak ja ho použijem. Mám ich 10, takže v pohode. Potrebujeme už len jedno kolo vyhrať, snažte sa. A nejak sa to dá rozprávať do týmu. Ja viem, a ja som raz ten kaktus, ktorý bol teraz v móde, ktorý som skúpal 150 a on dal tiež za kaktus, za takého debila, to bol nejaký kid. A on stále, oh my god, kaktus, hej, kaktus, taký kid úplne. A ja tak ignor ho a že hej, kaktus, come here, kaktus, oh my god. Wow, jaký skin. A že, no ja som sa len tak nesmial. Prečo práve oni musia byť? Prečo ich dalo? To bude dosť ťažké. Kurví mu tá bomba, ja v tej bombe, nie on. No a ten raz zase nebol, už skočil. A ja hneď zomrem, fakt skoro. Toto ide na viac videí, kokos, keď som to začal od prvého koláca, ty kokos. A môžete očakávať video so sestrou, pokiaľ na tomto videu nebude niekoľko lajkov. Čakaj, druhé, tak možno dať to spoločne. No a už je to asi na ňom. Nie, je to na dvoch. A ja sa idem pozrieť zatiaľ. Nechci si myslieť domenu, no tak nemôžem očividne. Škoda, to nevadí. Takže ustaviť je zvuk, ale neviem nastaviť, že by som mohla raz a raz nie na CS-ku. Ostalo i level, tak to vidíte ako že je level. Ovládal mu hit poriadný. A už je jasno on, že? Žije, a nie, žije on. Ale neviem čo robí. A tu je. Takže možno to vyhráme nakoniec. A vždy ako skončí, tak sa celý tým oživne. Oživne. Čujem jednou gardom, lenže ho nevidím, mám ich. Waiting for wave to complete to revive. 6 minút je to, nepredáme ďalšie video. To proste je dosť rýchlo. No nič ľudia, že... Neviem. Možno to ide na presne. Možno. Zatiaľ ešte raz ukážem to DVDčko, ešte raz si môžete pozerať, zatiaľ to nechám, to dám, ale neviem čo robiť, to je nuda, to CS-ko je lepšie. No nie, ale seka, to je nuda. To nerozumiem, čo sa hraje, hlavne s touto mapou, čo je. A tu vidíte ten napísaný Origin, že to je sponzorované Originu, aj PopCap, ktorý vytvoril Zombies. A na budúce budeme hrať za zombíkov a budeme si strieľať tie charaktery, dobre? Takže neviem, skúsiť, kde sú, to vidím ešte ako a tak to vyzerá nejaké DVDčko.
aspoň 2 DVDčka, lebo to je taká veľká hra, že to bolo, ale čo že mi sekalo, preto len natáčam ináč. Môžete si pozrieť, to je jedno. Počkajte, dobre. Super, super. Tak. A túto rohe vyzerá, myslím, že takto isto. Ja to vrátim na svoje miestečko. Tak, máme to tu. A tu máme návod. A pod tým je kód, ktorý vám neukážem, lebo by ste nemohli to hacknúť. Aha nie, lebo ja som ho využil, takže už ho nemôžete hacknúť, ale ja ho i tak neukážem, to sa bojím, aj tak. Neviem, ale ja už to proste rýhnem a jak toto skončí kolo. To je dlhé a aby tak vytrú to dá na nový video, tak stop, reset. A ideme to na nové video.